Dobre, dám si vás trošku vyššie. Ahojte priatelia, tak po dlhšom čase sa k vám opäť takto prihováram a mám z toho úprimnú radosť. Dostal som možnosť vytvoriť projekt na tému, ktorá je vážna. Budeme sa rozprávať o živote, smrti, o večnosti. Všetky tieto témy však vedia pre nás poslúžiť aj ako veľká dávka inšpirácie a povzbudenia. November je mesiac duší v očistci a preto je to ideálny čas, aby sme sa aspoň na chvíľočku zastavili a zamysleli nad smrťou ako bránou do večného života. Avšak na to, aby sme dobre umreli, tak musíme aj dobre žiť. Akými činnosťami vieme naplniť tento náš pozemský čas, aby sme ho prežili ozaj zmysluplne? Aby sme tento obrovský dar, ktorý nám Pán Boh dáva, využili naplno. Zaiste jednou z takýchto činností, ktoré bez pochyby vedia náš život obohatiť tak, aby sme ho prežili lepšie a vyrovnanejšie, je čítanie kníh. Ja rád čítam od malička. Bolo to práve množstvo dobrej, kvalitnej a hodnotnej literatúry, ktorá formovala môj rast, názory, vzťahy, vieru, ale aj životný štýl či pohľad, postoj k životu ako takému. Okrem toho má čítanie množstvo ďalších benefitov. Keď si do rúk vezmete dobrú knihu a začnete listovať po papierových stránkach, ani neviete ako, a už ste naplno ponorení v inom svete, ktorého jedinou úlohou je obohatiť ten náš, v ktorom žijeme, ten skutočný svet. Už stredovekí mnísi si nadovšetko vážili knihy ako akési úložiska múdrosti, poznania, ale aj rozširovania obzorov. Čo je však na tom všetkom najdôležitejšie a na to by sme sa mali sústrediť, je to, že práve cez literatúru sa k nám dokáže prihovoriť aj samotný Pán Boh a nejako nás poučiť. Tento rok som sa k čítaniu, ktoré som vždycky miloval, rozhodol však postaviť ešte serióznejšie a využiť takmer každú voľnú, nepracovnú chvíľku v autobuse, v električke napríklad, na čítanie. Vytýčil som si cieľ 40 kníh. Je november 2025 a túto metu som už presiahol niekoľko titulov, no a tak ma to motivuje pokračovať ešte ďalej. Niektoré knihy boli slabšie, iné zasa silnejšie, no a niektoré dokážu kompletne zmeniť otvorenému čitateľovi život. Práve jednou z takýchto knížiek, ktorá ma tak zasiahla, bol aj príbeh mladého chalana, kreatívneho filmára, ktorý neúnavne tvoril práve tu na YouTube. Mladého Nemca Filipa Mickenbeckera. Ešte predtým, než sa pustíme do samotného obsahu, chcem sa poďakovať vydavateľstvu Don Bosco za zaslanie tejto knihy. Životopis mladého nemeckého filmára a milovníka reálneho života Filipa Mickenbeckera vyšiel v slovenčine v roku 2023 v edícii Do kresla. Táto knižka je vlastne autobiografiou. Napísal ju sám Filip ešte v posledných rokoch svojho života. Ako také trvácne svedectvo, ktoré má zaiste potenciál meniť životy mladých ľudí po celom svete k ich plnšiemu a radostnejšiemu prežívaniu. Filip bol mladý nemecký filmár a kreatívec, ktorý so svojím bratom Johannesom tvoril skupinu The Real Life Guys. Bol to úspešný projekt, a stále aj je, naplnený radosťou, kreativitou, zážitkami, vynaliezavosťou a túžbou prebudiť mladých ľudí k reálnemu životu. To bolo asi to hlavné. Robili šialené, ale funkčné veci. Ponorku, lietajúcu, vaňu, dom na strome aj s výťahom, Teslu, tank a mnoho ďalších projektov, z ktorých filmy sa dajú pozrieť na ich YouTubeovom kanále. Ja som o týchto Real Life Guys ešte predtým nikdy nepočul, no musím povedať, že Filipov príbeh ma silne zasiahol. Obzvlášť, keď si uvedomím, že bol iba o pár rokov starší odo mňa a takéhoto mladého rakovina odprevadila z tohto sveta. Mimoriadne inšpiratívnou je aj jeho úprimnosť, pokoj, taká vyrovnaná radosť, ktorú neskrýva, ale povzbudzuje ostatných, aby k ťažkostiam zaujímali rovnaký postoj. Predovšetkým je kniha moja Real Life Story a tá vec s Bohom silným svedectvom mladého človeka, ktorý počas svojho úspešného života internetovej celebrity objavil Pána Boha, postupne sa mu učil dôverovať. A to aj uprostred pre nás takmer nepredstaviteľného utrpenia. Vo Filipovom životnom príbehu nenájdeme žiadne nejaké klišé pózy. Je to ozaj čisté svedectvo reálneho života v celej jeho krehkosti. Knižná autobiografia rozpráva o celých 24 rokoch Filipovho života. Od počiatku, ako sa s bratom dostali cez rôzne kreatívne školské vylomeniny k dobrodružnému natáčaniu fauny a flóry až ku obrovským nepredstaviteľným spoluprácam na mnohých veľkých konštrukčných projektoch. Ak by som mal vybrať zo pár hlavných myšlienok, takých tých silných odkazov, tak jednoznačne prvou by bola asi tá najhlavnejšia myšlienka. Ži reálny život tam vonku. Čo to znamená? Tak buď kreatívny.
Pretavuj svoje dobré nápady do skutočnosti. Udržiavaj kontakt s priateľmi, chodívaj do prírody a teda aspoň sem tam sa povenuj niečomu praktickému mimo svetla obrazovky. Druhou by bola táto. Uchovávaj si dobrodružného ducha. No to je rada, ktorá tvorí súčasť aj mojich vlastných 12 pravidiel pre život, ktoré som si pred časom spísal. Filipova neúnavná túžba vytvárať fantastické konštrukcie, cestovať po svete a objavovať kreatívne možnosti a potenciál, ktorý je v každom z nás, o tom svedčia. Inak by sa to dalo povedať aj asi týmito slovami. Nikdy neprestaň žasnúť. Uchovaj si toho malého objaviteľského chlapca, ktorý sa raduje z maličkosti, objavuje okolie s nadšením a všímavo pozoruje, ako Boh neprestajne pracuje pre naše dobro. Miluj a udržiavaj priateľstvo. Dobrí priatelia a dobré vzťahy v rodine a vôbec dobré známosti, dobrá partia kamarátov je nad zlato. Vo Filipovom živote aj jeho filmárskom, ale aj v tom jeho osobnom, môžeme povedať, ktorý bol stále plný nápadov na lietajúce vane, elektrické kolieskové korčule, bazén vo vyklápačke, nápadmi na to, ako zostrojiť plážový prístrešok na prežitie, tak to boli práve jeho dobrí priatelia a jeho brat, ktorí pri ňom stáli, pomáhali. Keď sa počas choroby začala aj tá jeho vec s Bohom, opäť ho k tomu istí blízki ľudia povzbudzovali a dávali mu dobré podnety na prijatie viery v Pána Boha. Váž si svoje skúsenosti. Aj cez ne k nám hovorí Boh. Naše životné skúsenosti, tým, čím Pán Boh chce, aby sme si prešli alebo čo dopustí, tak to všetko by mali byť pre nás dôležité lekcie, cez ktoré k nám Pán Boh hovorí, cez ktoré nás chce učiť. Vo Filipovom príbehu sa môžeme dočítať, ako aj cez tú strašnú chorobu a zastavenie jeho obľúbených aktivít mu tým asi Pán Boh chcel niečo povedať. Ono je dôležité si pri tom všetkom uvedomiť, že naozaj všetky naše zážitky sú márne, jednoducho, ak ich neobetujeme pre Pána Boha alebo nepríjmeme ako dar či lekciu priamo z jeho láskavých rúk. Nevzdávaj to s Bohom. Dôveruj mu. Všetci vieme, že život je ťažký. Častokrát vie byť aj ten osobný vzťah s Bohom veľmi ťažký. Bojujeme so samým sebou, s našimi predstavami, plánmi, túžbami a potom nakoniec vlastne zistíme, že bojujeme s Božou vôľou. Ako to, že Filip dokázal v konečnom dôsledku ostať tak vytrvalým, pokojným, vyrovnaným a to aj napriek šialene ťažkým chvíľam? Samozrejme tú radosť musel nájsť. Nič nie je náhoda. Odovzdaj sa do jeho prozreteľnosti. Toto je, hádam, môj úplne najobľúbenejší bod, lebo sám sa s ním až neuveriteľne stotožňujem. Moje životné udalosti ma už neraz presvedčili o tejto pravde. A o čo viac, keď to človek rozpozná a uvedomí si to napríklad pri ťažkej chorobe a nemožnosti robiť to, čo ho baví. Možno práve vtedy nás Pán chce pozvať k tomu, aby sme sa obrátili na ňo, aby sme obrátili svoje srdce a urobili z neho centrum svojho života. Hlavne ak ten stred okupujú nejaké iné svetské veci. Filipov príbeh však ukazuje, že nestačí len žiť naplno, lebo dobrodružstvo a rôzne senzácie a zážitky nás same o sebe nenaplnia. Filip musel sám nakoniec pochopiť, že treba ostať tvorivým, no vo všetkom hľadať Pána a rozvíjať talenty, ktoré nám dal. A tak teda všetky naše činnosti vrátiť Pánu Bohu naspäť, zasvetiť mu. Nič z toho naše rôznorodé práce, bohaté záujmy, načítané knihy, zarobené peniaze či ulovené zážitky nás samých samozrejme nespasia. To dokáže jedine náš Pán Ježiš. Keď čítam takéto silné príbehy, je pre mňa ťažké sa odosobniť. Ale práve to ma učí byť citlivejším a o to vďačnejším. Filip mohol byť môjim rovesníkom. Skoro. Možno práve preto ma to tak zasiahlo. Je mi ľúto, že Filipovo obrátenie nenastalo v lone katolíckej cirkvi, no verím v jeho úprimný úmysel a Božiu prozreteľnosť. Takéto príbehy nás učia pokore, že nie všetko musíme hneď pochopiť, ale že máme bezpodmienečne dúfať a dôverovať. No, viera nie je o pocitoch, ale o takej skutočne vytrvalej vernosti, tichej, každodennej. O vernosti, ktorá pretrváva aj bez ohľadu na vonkajšie okolnosti. Čítanie by nemalo byť pre nás len nejakým únikom. Mal by to byť predovšetkým spôsob, akým budeme rásť, akým sa budeme učiť, akým sa necháme inšpirovať konať dobro a malo by to byť hlavne činnosťou, ktorá by nás mala privádzať bližšie k Bohu. Ako hovorí svätý Ján Bosko, neodkladajte na zajtra to dobro, ktoré môžete spraviť už dnes. Zajtrajšok totiž nemusí prísť. Tak usilujme sa práve o to, čítajme, robme dobro. Nechajme, aby nás silné a kvalitné príbehy, ako napríklad aj práve tento, inšpirovali k tomu, celý ten náš život a všetky naše činnosti zasvetiť Pánu Bohu, aby sme dokázali konať to dobro a tým plniť jeho vôľu. Predovšetkým však hľadajme pravdu, lebo ak ju nájdeme, tak nás vyslobodí a
ako hovorí aj náš Pán, poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí.